Ahojte, ahojte, vítam vás kvôli slepka u 14. časti náru Assassin's Creed Syndicate. Nachádzame sa teda tu, trošku inde, než som to skončil minule. Minule som myslím skončil tuto, ale teraz sme proste tu. S tým, že veľmi rád by som si konečne dolikvidoval ten South Park. Všetky tri vlastne body dôležité máme tuto. By som určite šiel na to s tým, že tu by som rád útok na lode, ešte sme tu nemali, by ma zaujímalo, ako to vyzerá. A čím pokračujeme teraz, tak to je lov odmien, asi teda premením na Eevee. No mi príde trošku hustejšia na takéto veci ten lov a tak. Je dokáže byť celkom potichu. Tak. Tak bačem. To len trojkový ty šmedi, tak by to malo byť relatívne jednoduché. No, odnášam ťa do... Quiet down, you'll give someone a fright. Nejakej nepeknej oblasti. They finally want me to cash in my lengthy term of imprisonment. To teda. It's about damn time. Those have been after me for years, and even as an old man I've been able to get away from those lazy buggers. I've committed nearly every crime in the book and they let me get away with it. Dvak? Honest about it. What are those brigands up to now? Ten sa asi ani nebude brániť. Mám taký pocit. Trošku si pohneme, čo ty na to. A sa ani nebrání. Čo je super. Ty vole, videli ste toho chlapíka? Či mu sakra hrá bolo už konc, alebo čo? Tak vnútra, pane. Pán si ešte zaspíva. Au. Váže mi ho nezabili. Made it. Paráda máme. Charming. Ešte sa dostala nejakú zbraň. Pecka. Tak som si zabudol nastaviť nejakú tú pôl hodinku. Tak už mi to fičí. Tak jo. Poďme na to. To bude asi trošku dlhšia časť. Fajn, tak on je z rieky teda. Temže. Okej. To lov. No, kde sme to skončili, toto? Fajn, tak to by som mohol ísť rovno oproti do tej pevnosti. A tu mám hneď pod nosom poklad. A starto času nevyužiť. Tak.
Jo, už ho mám. Paráda. Tak jdeme tu to hore. Ovečo ma tu bude čekať. Poručaté vylepšenia. Spáte plány. Znamená, kde sú tie plány. Majú to očko. Dobrý. Čo tie zrovna musela prísť sem, že? Kde sú tie plány? Oni by mohli byť... Aha, lol, okej. To niekde. Paráda. Pôjde tam na tú, na streche. Je tam celkom dosť tak nebezpečne. Inak zatiaľ proste profesionálna práca nemám sa začínať byť. Asi tak by som to povedal. Tak. Ja myslím, že hodne dobrý. Co som sa predvedol. Fajn, super. Tak ďalší kus územia máme. Už nás zostáva teda posledný. Celkom dosť veľký kus. A to samozrejme... Osvobodenie detičiek. Nemusel byť taký problém. Dovednostný pot. Tak. Pozeral by som sa na tie dovednosti, len tak v rýchlosti. 5. Á, tam treba 6 vlastne.
Schön ist er. Tak já ještě počkám s tím jedním prstem toho chameleona. Myslím, že to keď budeme mít, tak to bude pecka. Tak pojďme teda osvobodit děti. A jedni si tuto. Dobré. Pojďme zkusit nájsť nějakou cestu sem. Opatrně. Jenny? Dobrý. Anonymní, jo. Dobre, tá by mala byť tiež v pohode. Že poplach sa nespustil, nechápem akým zázrakom. Ale to sa restalo. Takže... takže super. Tak, posledný kidi ma čekajú tuto. Ale spravil som hrozne veľký bordel. Musím si nechať. Čumíš hodně blbým smerom. Tak paráda. A to je volno. Rádička. Velký vak na šipky. Se hodí. Šipky máme iba dvě, což je na prd. Fajn, takže Southwark, alebo Southwark, máme hotový. Ježiš, to je až taký prdelý ta válka, hej. Dobre. Pojďme do toho. Pešo? No, nejdem. Sám za cestem. Bude rychlejšie.
Dobrice, potrebujem, abyste mi pošetrili čo najviac maximum času. Tak zase som čistil tak trošku, hej. A to si asi všimáte na minimap, že tam stále a stále obúdajú proste poklady a tie trhlinky podobne. Je to fuška, ale je to jednoduché. Nie sú strážené tie poklady, hej, žiadny není strážený. A do tých strážených ja nejdem, pretože to je väčšinou v nejakých oblastiach, kde treba niečo zabiť, zničiť alebo tak. Až na pár výnimek, hej, už sa mi raz stalo, že som... Čo sa deje? Bolo čudné. Aha. Dám. A fajn, tu sme zabili. Ale tu sme všetci v pohode. Fuh. Jo, idem po nich. Super. Ja nemôžem vlastne okrenúť. No pecka, kde to vlastne som? Jaj, ty vole. No dobre, tak proste ja tam nemôžem ísť. Musím tam ísť pešo, alebo sa odveziem. Loďu. To je asi najrozumnejšie. Tak. Fajn. Čo sa, že tie ľudia idú rýchlejšie. Oh. Cítim tu príležitosť. Niečo vyviesť. My sme vyrazili práve. Okej. Okay. Rád by som, ak by sme išli rýchlejšie. Čiže toto aj potrebujeme. Stál tu niekto? Je tady jeden. Kočálek. Tak, paráda. Myslím, že sme dosiahli požadovaného úspechu. No poďme. Tak spomalí. Som nevedel, že tu sú ani takto dvere v tom moste. Aha, to je vlastne tá stanica. OK. Nejaká rozostavaná budova. Ale to sú policajti, tak to nič. Tu by som mohol niekde pomaly už zaskočiť. Jo, tady na tieto krabice. Tak, poďme. Dobrý. Ne. Čo máš dobrého? O, dík. Díky moc. Máme tu vojnu. Už tu naša skupina čeká.
Tak, hlavný šmejd je dead, takže... Teda šmejdka, si by som mal povedať. Už by to malo byť len formalita, dúfam. Taká... fighterská formalitka. Tu presne. Joj. Miss Plum is no longer head of the Southwark Blighters, and they go into this fight leaderless. Rooks have good odds. Díky. To si mal zobrať Jacoba, ale nevadí, Ivy to zvládne. This borough is ours for the taking. Jednoduché. Ladies and gentlemen, we are Evie and Jacob Fry. And as of this moment, you all work for us. Parádička. Tak, Southwark dobito. Nová sekvence. Ešte nemám ale dokončenú túto. Asi nevadí, no. To asi nevadí, fajn. No. Ja by som rád pokračoval vlastne Jacobovej misii ešte. Podľa mňa na to máme tak akurát čas. Uvidíme, že ešte čo to vlastne je. A takisto som zistil, že môže robiť vylepšenia ukrytu aj mimo svoj ukryt. Akože stále na to čumím v tom menu, hej, ale keď je tam toho už veľa, tak ja si prestávam všimať nejaké dôležité veci. A pritom tam tie veci sú fakt dôležité. Takže vám niečo ukážem. Keď ma to samozrejme načíta jednoho dňa. Pecka. Tak. Tady je, že vylepšení gangu. Tak vidíte, že toto už proste máme komplet. A tu si môžem zvýšiť výnosy zo všetkých činností. Viete, že fajn. Sa to úplne trošku, ale myslím, že to bude fajn. Ale tento špatný prach je podľa mňa úplne top. Teraz sa niekedy budú si vystrieľať alebo čo, tak im môže zlievať zbraň. Občas, samozrejme. Zajste sa môže potom stať ešte templárom, ale toto je ešte čas. Potom... Rád by som si dal už asi tú prosnulosť, pretože... Je tu už celkom také... Jo, aha, tu musím byť na zemi. Je tu niečo, čo môžem takto hneď zobrať. Si niečo. Nejaké dva poklady, nevadí. Chce sa s nami setka Maxwell Roth? Dobre veď. Tak, dovednosti už máme 6. Stávame tu Chameleona. Dobre, 7. Oh, nice. No a chcel som sa pozrieť na inventár. Na zbranie. Čo na to potrebuje na výrobu? Veľa prachov, ktoré nemám. Plášť lidu. Ja potrebujem na to naše 3 prachy, aby som si to mohol asi povyrábať.
A jinak mám zatím prostě hodně dobrou zbraň. Ale tu čestrané zbraně, jo, to mám ještě tuto starou. Už máme i tuto. Bavíme. Dobrý. Jo, ještě si musím změnit. Tak. Tu si dáme dovednosti. A máš 4 volné. Máme to zmrzačení 2. Tak už on má 7, přesně tak. No. A inventár bude mať v pohodě, si myslím. Jacob má celkom. Hej. Mniška. Aha, to ani mniška. Dobrý, no ale tak chytil jsem. Tak. To zase bude asi týka pravděpodobně ještě našich elixírů, co jsme nedoriešili. Nedoriešená záležitost elixírů. Původu sirupu. Hm? Blázinec. No jo, jdeme do toho bláznice vlastně, z kterého jsem teda zadyšel. Kam to bude zajímavé. And you know it. Bah, I don't have time for this nonsense. Nonsense? It is my name and reputation you have willfully besmirched, sir. My very name. Bah! Drive, damn you, drive! That is Richard Owen. A vile, despicable wretch of a man. Really? I could have sworn you were close friends. Mr. Owen works at the asylum. He will know who made the syrup. Get him! Get him! On jste kočáhar. Tak. Zajímala mě. Jeď, ještě mi vystoupí, ne? LOL! Tak to bylo dobré. Ten kočár už je celkom dost blbom stav. Aha. Dobré no. No a jednoduché. Sílené rukavice. Fajn, to bychom teda mali. A dámy a páni, tu další misi si dáme až potom. Teraz si dáme tuto pevnost gengu. A hej, byla to krátká misia, to uznávám. Ale na tu další už se nemáme času, vy, prostor. Takže si teda dáme ještě tuto pevnost. A tam se s vámi rozlučím, tak jsem. Nevím, co ma tu čeká.
so-called rooks pose on our territory. I urge you to clip their wings, but keep their brains intact for my own enjoyment. I will be in touch. Dobra, myślę, że pójdziemy iść do la. Rychło to, to musimy zabić. No chodź. To technicky se osvobodil sám. Paráda. Má taká rychlovka. Dobré. Super. Tak dámy a páni, z té části by to bylo všetko. Doufám, že se vám páčilo. Necháte nějak ten like, nějaký ten koment, nějaký ten odber. My se vidíme u další části, kde si... dáme to jaký kračučký vláčik. Kde si dáme vlastně klidně tento lov odměn a ještě tento na templáře a potom teda tu hlavnou misi, než si už dokončíme tuto sekvenci. Takže zatím to čistím a vlastně nic okolo, no ty vole, to ma čeká pokladou. To jsem to už prezjistil, to úplně je vidno, že už tady Kuba jestli je tala sběral, ale tuto, bože, to má ještě čeká roboty. Dobre, takže jako jsem rád z té části všetko, vidíme se u ďalšej, zatiaľ, čau, čau, čau.